Stojíme si za tým, že nejaká zodpovednosť musí byť vyvedená. No a môže to byť aj bez personálnej zmeny vo vláde? Neviem. Ja osobne mám na to svoj názor a myslím si, že ten názor najprv budeme komunikovať s koaličnými partnermi a tak s vami. A kedy bude výsledok tejto krízy koaličnej? Netušíme. Dnes má byť koaličná rada večer, to ešte nemusí priniesť výsledok? Myslím si, že nepriniesie ešte výsledok. Prečo si to myslíte? Lebo tie rokovania ešte nie sú v takom stave pokročilom, aby to prinieslo výsledok. Ako to má vnímať verejnosť? Už teraz sme týždeň čakali na Sme rodina a vy hovoríte, že nie sú ešte v takom rozpracovanom stave. Krížom, krážom sa rokovalo celý minulý týždeň. Nerozumieme celkom tej situácii. Konštatujem ja, že je to tak. A kto tie rokovania brzdí? Je to OĽaNO, alebo ste to vy, alebo nejaká iná koaličná? Ja si myslím, že je to vážna kríza koaličná. A naozaj k tomu pristupuje každý vážne a asi sa to nedá vyriešiť tak rýchlo ako... Tak sa to tak spýtam ľudsky, kde to viazne? Lebo však na stole sú nejaké problémy, kde to viazne po tomto riešenie? No, že tie riešenia, ktoré boli ešte sa nezosúhodili, nenašlo sa spoločné riešenie, na ktorom by sa tie koaličné strany dohodli. V prípade, ak nebude vyvedená žiadna tá zodpovednosť, odíde vaša strana z koalície? Naša strana, to sú poslanci, to je predsedníctvo, to sú členovia. Naozaj ja sa podriadím verdiktu, ktorý bude a určite nebudem robiť nejaké solitérske stanoviska. Rozpadne sa za ľudí? Nepripúšťame si to. Dobre, ale tak je nejaký problém na stole, však to zase vieme. Viete, my... Sme v totálne konštruktívnej atmosfére, akurát, že v našej strane je dosť osobností, ktorí majú vlastný názor a ten názor musíme zladiť. Ale sme v totálne konštruktívnej atmosfére a naozaj v normálnom priateľskom vzťahu. Tak vám ďakujeme. Prosím.